vyzerám ako vyzerám, niekto hovorí, že som Albánec, niekto Cigán, niekto Turek, proste... A ja hovorím, že som len Slovák, ale Ondrej. Moju biologickú maminu som videl asi dvakrát. Raz v lete, keď si nás zobrala na týždeň a druhýkrát na pohrebe. No. Ja som nevedel v podstate, kto to je, ja som tú pani poznal týždeň. Povedali mi, že toto je tvoja mama, ale nevedel som, čo to znamená. A otca nevieme, nikto nevie, kto je, takže... Ja som išiel na pohreb, keď som bol v domove, ja neviem, rok. V detskom domove bolo dieťa ako produkt, tie emotívne veci tam sa vôbec neriešili. Preto som sa všetko musel učiť od znova. Napriek tomu, že som mal 10 rokov. Mám rodinu novú, podporujú ma vo všetkom. Neberiem, že nie sú moji vlastní rodičia. Dobrý, zdravím vás. Áno? Áno. No žiaľ, už dneska sa neviem zastaviť, už som na diaľnici, už sa nedá. Vieme to vyriešiť v pondelok? A za 2 hodiny som doma. Domov? Domov sú moji rodičia, Pohronská Polhora. Ale toto je taký druhý domov v Bratislave, kde pracujem, kde žijem, kde sa snažím o všetko možné aj nemožné. Chcem tu mať deti a rodinu a proste tu žiť. A potom si dať trvalé bydlisko sem a byť Bratislavčanom. Čo ešte, mamka? To som sa zabudla spýtať. Ale tak to má ocko vyriešené už podľa mňa. Hej? No jasné. Moment. V robote. Vymením V robote? hrable za palicu vymením. Konečne je robota, ktorá ma baví. Toto chcem, Aby sa neťahala po zemi, hej? aby sa neťahala, aby sa ťahala tam. Aby sme... Pamätáš si, keď si prišiel taký No. prváčik? Kde? V detskom domove? Nie, Keď ste prišli k nám. No ja si pamätám, ale áno, pamätám si všetko. No vidíš, výborné. Boli to veci, čo už ma ovplyvnili, ja už tam bol cít. Ten moment s dedom, keď sme boli na Zlatej svadbe, tak to bola pecka vtedy a vtedy som si uvedomil, že naozaj som v rodine. Naozaj, vtedy to bol možno moment. To bolo presne to, že ste ma brávali na veci, miesta, kde absolútne som vôbec nemusel ísť. Ale ja som sa na to tešil. Takže to bolo také, to bolo super. No ale ten vzťah bol partnerský, alebo si mal pocit, že ťa... Ocko, dobre, ja som nevedel nikdy, čo je mama a otec. Ja som toto, čo ste ma učili, tak ja som to bral, že to je otec, to je mama. Tak ako sme si to presne popísali, nie že popísali, ako sme to cítili. Dostal som sa sem, získal som meno, som hrdý na to a rád sa vracam a vždy sa budem a je to... Dostal si sa do prajného prostredia. Čo to piješ? Skoro som ich na nohavici je. Veď nevadí. Jak, ale však je No velikánska. toto, tú kvopku dokončíme. Dokončíme ju? No pravda. Kurde, koľko tam toho ešte máš? Tak... Už len kúsok, ocko. Synu. Hlavne to, že ste ma naučili pomenovať danú emóciu. Asi. To znamená, že viem, čo je hnev a teraz sa hnevám. Viem, čo je láska, teraz sa, ja neviem, objímame. Objatia, tak to boli náročné. No. To si pamätám. Každý večer, že? Skoro povinne. Pre mňa najhoršie bolo prijať ťa, keď si bol taký strašne nahnevaný. Raz sme boli sami doma a ty si sa na mňa naštval, už aj neviem prečo. Odrazu ja pozerám, ty s plačom, batoh na chrbte, vo vetrovke, oblečený. Ja tu nebudem, ja idem do decálku. To bolo najťažšie. To znamená, tu s pubertou prišli problémy, prišli starosti, emócie. To bolo najviac asi. Príkladov je veľa, bitky s rodičmi,
krík, ja neviem, nejaké to predieranie svojho názoru, nejaké prebíjanie. Ja som si musel uvedomiť, že určité pravidlá v rodine existujú a musia sa dodržiavať a za ne sa nesmie ísť. A určite som ich prestrelil miliónkrát, takže mal som možno veľakrát taký pocit, že kokso Ondrej už si to naozaj prehnal. No, teraz si vážim to, že konečne dozrel. A ešte stále to nie je 100%. No, ešte troška Si na bublinkuje. No, práve, že začal som len bublinkovať, ešte to nie je. Aj, ale tie búrlivé obdobia už sú, dúfam, Aj za. dotyky vie teraz prejavovať. Áno, tak je to lepšie. Aj dotykovie. Ale vždy to môže byť o mnoho lepšie, hej, stále treba na tom, na sebe pracovať, na osobnosti a ja som šťastný za to, poviem za seba, že sa môžem hocikedy prísť domov, hocikedy obrátiť na rodičov a na radu. Samozrejme, tú radu už tým, že som dospelý, nemusím zobrať, ale určite si ju chcem vypočuť. A ty, OK, ak je to šťastie, tak som šťastný. Že si môžem vždy prísť po názor. Kde by som bol teraz, keby si ma nezobrali Bendákovci, teda moji náhradní rodičia? Ja neviem, buď by som bol vo väzení, alebo by som nebol, alebo by som bol feťák možno. Som taký, aký som a som tam, kde som kvôli nim. Určite by som bol vagabund nejaký, alebo by som nežil.